Chrysler je značka dlhodobo spojená s luxusnými sedanmi. Koncept Halcyon je prvým pohľadom na to, ako by mohol vyzerať budúci elektrický sedan. Zmysel koncepčného vozidla je skúmať nové nápady a nové dizajnové smery. Ak sa čo i len niektoré funkcie Halcyonu dostanú do výroby, bude to pre Chrysler veľká výhra. Nízko položený dizajn konceptu by sťažoval nastupovanie a vystupovanie, preto Chrysler navrhol široko otvorené dvere bez B stĺpika. Spolu s panelmi namontovanými na streche umožňujú ľahší prístup do kabíny. Vo vnútri sú 4 miesta na sedenie, pričom ak je to potrebné, spodné časti zadných sedadiel sa dajú zasunúť, aby sa uvoľnilo miesto na podlahe pre nákupné tašky. Je to akési doplnenie minimalistického batožinového priestoru pod prednou kapotou. Chrysler prepracoval infotainment pre Halcyon koncept a nainštaloval priehľadný displej umiestnený v spodnej časti čelného skla. V prípade potreby sa zo stredovej konzoly vysunie samostatný 15,6 palcový displej. Rozhranie obsahuje hlasového asistenta umelej inteligencie, ktorý možno prispôsobiť každému používateľovi a integrovať ho s inteligentnými zariadeniami vrátane telefónov. Keď je auto v režime autonómneho riadenia, volant sa stiahne a presklená strecha a čelné sklo fungujú ako obrovský displej rozšírenej reality pre zábavu cestujúcich. Chrysler nezverejnil veľa podrobností o funkciách podpory vodiča Halcyonu, ale uviedol, že auto bolo navrhnuté s ohľadom na jazdu bez použitia rúk. Halcyon koncept bude využívať technologickú platformu STLA Autodrive pre autonómne riadenie úrovne 4. Na úrovni 4 je možné zasunúť volant aj pedále a vozidlo prevezme kontrolu. Chrysler sľubuje, že aj čelné sklo je možné stmaviť, aby sa vytvorila atmosféra ako v salóne. Zatiaľ neboli urobené žiadne odhady dojazdu pre Halcyon, pretože je stále v štádiu konceptu, ale Chrysler hovorí, že sa podieľa na vývoji novej technológie batérií, ktorá využíva lítium-sírové články od spoločnosti Liten a 800V architektúru. Uhlíková stopa takejto batérie je údajne až o 60% nižšia ako u moderných batérií elektromobilov a Chrysler hovorí, že dobitie batérie s dojazdom 200 míľ by sa teoreticky dalo urobiť len za 5 minút na správnej rýchlonabíjačke. Chrysler sa však zatiaľ drží vzadu s konkrétnymi technickými údajmi o batérii či elektrickom pohone a nespomína sa ani predpokladaný dojazd. Najzaujímavejšou funkciou je mobilný bezdrôtový nabíjací systém, schopný dobíjať batériu z nabíjacích prvkov zabudovaných v cestnom lôžku. Aj tu však chýbajú presné informácie. Automobilka sa len odkazuje na partnerstvo v oblasti technológie Dynamic Wireless Power Transfer, ktoré sa začalo v roku 2022, keď sa spoločnosť zúčastnila na testovacej dráhe Arena del Futuro spolu s Electreon a Iveco. V tlačovej správe aspoň vykresľuje budúcnosť, v ktorej by sa dalo jazdiť z New Yorku do Seattlu bez dobíjania. Neexistujú však žiadne konkrétne plány na zavedenie technológie do aut alebo na inštaláciu rôznych nabíjacích cievok v Spojených štátoch. Ak sa toto všetko zdá byť príliš ďaleko na to, aby to bolo možné, presne toto je zmysel koncepčného vozidla. Skúmať nové nápady a nové dizajnové smery. Ak sa čo i len niektoré funkcie Halcyonu dostanú do výroby, bude to pre Chrysler veľká výhra. Chrysler zatiaľ nemá na trhu ani jeden elektrický model. Ten by mal prísť v roku 2025, aj keď Halcyon to určite nebude. Značka však potvrdila svoj plán, že od roku 2028 bude ponúkať už iba elektromobily.